Ale pán učiteľ, ja som sa včera nevedel pripraviť na hodinu, musel som vyvenčiť psa, mama ma poslala do obchodu. V poriadku, jednotka. A ty, Fero, naučil si sa dejepis? Nemal som sa posvícať si. No chápem, tvoje počítačové hry sú dôležitejšie, ako čo vám ten starý fas hovorí. Všetko je dôležitejšie od učenia, že vôbec nechápem, prečo ste nezostali doma. Lebo vás mám radi. No zatiaľ, kým mi nepoviete, ktorým našim hlavným mestom preteká tunaj, nepustím vás domov. Koľko hlavných miest máme spolu? 2, 3, myslím, že Nitra je hlavný mesto. Stačí, povedzte mi už niekto, ktoré je naše hlavné mesto. Ja to viem, pán učiteľ, vyberte mňa, ja to viem. Tak do piče, povedz to už konečne. Myslím, že Európa. To je svetadiel, ty pojebaný kokot. Hlavné mesto Slovenska je už pojebaný dávno Bratislava. Nechcem vás ručiť, pán učiteľ, ja som riaditeľ, ale kľudne si sadnete na moje miesto. Vykoktajte sa už, čo chcete. Nemám čas na pičoviny. Nehnevajte sa na mňa, pár ľudí chce, aby som vás vyhodil, chápete? No dobre, sadnite si a rozhodnite sa, čo mi chcete povedať. OK, dobre. Takže mal by som vás vyhodiť okamžite. Viete, čo to znamená okamžite? Že o 10 rokov idem do dôchodku. A kto sa na mňa sťažoval, to dám prepadnúť jak nič. A už mi dajte pokoj s vašimi pičovinami. Ďalej! Dobrý deň, ja som otec Jana. No pán riaditeľ, zmiznite do piče. Čo by ste chceli, rodič? Môj syn dostal 4, aj keď získal plný počet bodov v písomke. A vy si čo myslíte? Ešte vy mi hovoríte, čo mám robiť? Váš syn je jeden kokot. Dám ho prepadnúť do prvého ročníka. Toto nenávidím, keď sem príde nejaký rodič a lepšie vie, čo mám robiť ako ja. Vy ste učiteľ, nie vy ste jeden fas. A váš syna dám prepadnúť jak nič.